Celá slnečná sústava. Zober si tu taký. Vynikajúco. Čože? Čo si? Ďakujem ti. Jojko, veď ja som ti hovorila, že tieto knižky do hentej obývačky, toto naše dieťa také. Na čo to všetko veď naše dieťa. Nie, ale to on však fajn podskočil, vieš, čo tu bolo? No ja viem, ale veď 3/4 veci mi pôjde naspäť, nie? Však 3/4 veci, čo budeš potrebovať, si zoberieš. Však, Poď, ako to pekne poupratovalo. No aha, toto všetko. Normálne to žiari, normálne to voní, jak to No, bolo všetko zaprašené. A Aslan? Je. Neviem, tam oproti. Joj, aha, má pamiatku. Celá slnečná sústava, to je dobré. No, vidíš, presne takto som si to predstavovala. A tuto bude mať svoje veci. No je tu tam, no to že bude preberať. Tam už má svoje veci. Preberať. Pozrieme Oblečenie bude mať tu a v obývačke. A tam ešte bude mať vešiakové veci. Dobre, ešte mi žmurkni do tej kamery, žmurkni rýchlo, žmurkni. Žmurkni. Ľubí sa ti tu? No, krásne toto je.